sú všade okolo nás. Nenápadné a napriek tomu obdivuhodné. Zmysluplný život je vtedy, keď človek sa naozaj teší zo života. Spoznajte neobyčajné príbehy obyčajných rodín v cykle dokumentov Família. V piatok večer na Dvojke. Srdce Ríma vás pozýva na výnimočný zážitok. Liturgickú pobožnosť za účasti pápeža Františka. Túto noc by malo zostať vlastne len jediné slovo. Láska. Krížová cesta z Kolosea naživo na Veľký piatok o 21:15 na Dvojke. Nielen v minulosti, ale aj dnes býva zvykom v duchu príslovia postav dom, zasaď strom, mladé stromčeky naozaj sadiť. Keď vznikajú základy nového domu, alebo sa v rodine narodí prvé dieťa, alebo len tak, aby sme si neskôr pod tým stromom na lavičke odýchli. Navyše prírode, ku ktorej sa tak macožsky správame, tým urobíme radosť. Veď ľudia a stromy patria odjakživa k sebe. Vítajte v Kapure. Folklórny súbor Hornát z Košíc oslavuje 50. výročie založenia. Na Hornom Gemeri boli jozefovské spevy znakom príchodu jary. Zacharovci z Poník na Podpoľaní si stále zachovávajú rázovitý štýl hrania. Folklórna skupina Osturnianka spieva v jedinečnom, nezameniteľnom osturnianskom nárečí. Bartolomej Gernát vyrába všetky ľudové hudobné nástroje používané na Slovensku. Folklórny súbor Hornát z Košíc patrí svojou činnosťou medzi najprogresívnejšie zoskupenia v oblasti svojho pôsobenia na Slovensku. V roku 2014 oslavuje 50. výročie svojho založenia. Hlavnou myšlienkou programovej produkcie súboru je kontinuita medzi prirodzeným a javiskovým prostredím. Na scéne i mimo nej vytvárajú priestor pre individuálne prejavy interpretov. Pri jeho založení v roku 1963 stál Imrich Jasaň, kedy súbor pôsobil pod názvom Stavbár. Od roku 1973 pracoval pri okresnom osvetovom stredisku pod názvom Folklórny súbor Dargov. Novým umeleckým vedúcim sa stal Imrich Mesároš. Od roku 1986 súbor pracoval pod vedením Emila Jacka. Ja osobne som nezačínal vo folklórnom súbore Hornát, ale v súbore Dargov. Ako tanečník, aj neskôr ako umelecký vedúci. Bolo to len niekoľko rokov, ale predsa len zostalo to v mojej pamäti a mám na to veľmi, veľmi dobré a krásne spomienky. Ja si myslím, že folklór pre nás, ktorí si pamätáme ešte práve dedinské zábavy, znamená veľa. A pre dnešnú mládež je to tiež odkazom, aby pokračovali v týchto tradíciách aj naďalej. V roku 1991 skupina bývalých členov založila občianske združenie folklórneho súboru Dargov. Začala sa písať nová história súboru. V roku 1992 súbor získal priestory v Centre voľného času Domino, kde od roku 1993 pracoval už ako folklórny súbor Hornát. V roku 2003 sa zriaďovateľom folklórneho súboru stalo občianske združenie Centrum folklórnych aktivít Sloven. Od roku 2004 sa miestom pôsobenia súboru stal Dom ľudového tanca v Košiciach. Od roku 2011 folklórny súbor Hornát spolupracuje s Univerzitou Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach a získava štatút vysokoškolského súboru. Pôsobenie vo folklórnom súbore Dargov pre mňa bolo všetko. Bol to môj život, bola to moja mladosť, boli to roky a roky dríny, ale aj radosti, šťastia z dobrých vystúpení a z dobre odvedenej práce, hlavne z potlesku divákov.
Ja si myslím, že ten význam len stále rastie a rastie v dnešnej dobe, v dnešnej rozvoja civilizácie a medziľudských vzťahov, ktoré sa zhoršujú. Je potrebné naďalej udržiavať tieto naše ľudové tradície, zvyky medzi ľuďom a práve rozvíjať a prinášať ich viac a viac všetkým ľuďom. Jednak skutočne som, dá sa povedať, že tu nasiakol ešte od mladosti alebo študentských rokov tú krásu toho folklóru, to tak naplňuje človeka a opravdu aj zušľachtuje človeka. Ľudová tvorivosť, folklór by mal mať ďaleko lepšie podmienky na svoj rozvoj, pretože to je vlastne naše vlastné v dnešnej dobe ľudový tanec, teda folklór vôbec všeobecne robiť je nesmierne ťažké. Treba sa tešiť. Naozaj úprimne z tanca a z toho všetkého. Folklór je krásny. Dnes večer najkrajší. Vo Vlachove na Skavke na Hornom Gemeri sa uskutočnilo už tradičné podujatie pod názvom Jozefovské jarné spevy. Základom jary nazývajú ľudoví pranostici Sviatok všetkých Jozefov. Zima sa skončila a naši predkovia dúfali v lepšie časy. Nie každá pranostika na Jozefa sľubuje slnečnú a teplú jar. To, že dnes z javiska vyhnal účinkujúcich dážď, je možno dobrým znamením. Vlahu naša príroda potrebuje ako soľ. Určite by sme sa jej potešili všetci. U nás vo Vlachove sa tento zvyk zachoval aj doteraz. Vykonáva ho folklórna skupina Stromíš z Vlachova. Tu na tomto ústrednom priestranstve obce máme krásne bralo v strede obce. Je to priešelie cintorína, hore je kríž, malá lúčka, kde najskôr zašíbe jarná trávička a tam sa práve mládež schádzala počas jarných popoludní. Tradícia jozefovských jarných spevov vo Vlachove, ale aj v celom Hornom Gemeri sa datuje do prvej polovice 19. storočia. Svedčia o tom mnohí pamätníci, napríklad 95-ročná pani Hajdúková hovorí, že ona to spievala ako 16-ročná dievčina a pamätá sa, že aj dávno pred ňou spievali ženy a dievky tieto piesne. V jarnom období sa mládež, najmä dievčatá, venovali hrám, ktorých pôvod súvisel s obradným privolávaním jary a leta. V evanjelických obciach Slánskej doliny konkrétne, alebo trebárs napríklad v Nižnej Slanej, Kobeliarove, Vlachove a Gočove sa najvýznamnejšie tieto obradné hry časovo orientovali podľa dňa Jozefa, teda 19. marca. Realizovali sa zvyčajne po 3 nedele, pričom 2 nedele predchádzali dňu Jozefa a tá tretia, ak nepripadala na 19. marca, bola to najbližšia po tomto termíne. Poďme preč, lebo to nemá byť. Celkom sme zmokli. Môžeme sa rýbovať, keď Ľudová hudba v Ponikách bola odávna spájaná s domácimi cigánskymi hudobníkmi. Ani najstarší si inú ako cigánsku ľudovú hudbu nepamätajú. V mnohých rómskych osadách vedeli hrať na husliach údajne všetci muži. Či to tak bolo aj u Zacharovcov, nevedno, no isté je, že muzikánske schopnosti odovzdávajú z generácie na generáciu a rázovitý štýl hrania si zachovali dodnes. My sme ľudová hudba z Poník, Zacharovci. Zloženie hráme, dá sa povedať, že sme rodina. Ja hrám husle ako primáša, druhé husle hrá syn, violu hrá brat, druhú violu hrá otec. Potom je tu harmonikár Jozef Berky Pipo, ktorý je tiež otcový bratranec, basista Jožo Berky. A tiež
jeho starý otec bol rodina, otcový bratranec. A zahráme vám ponické melódie. Členmi folklórnej skupiny Osturňanka sú nadšenci ľudového spevu a hudby, ktorí žijú v Osturni, ale aj takí, ktorí tu v čarodnej dedinke na Zamagúrii majú svoje korene. Všetky piesne spievajú v osturňanskom nárečí, ktoré je jedinečné a výnimočné na celom svete. Osturňanka má zásluhu na tom, aby sa na tieto piesne nezabudlo a odovzdáva ich ďalším generáciám. Počas dlhých zimných dní sa mládež, deti, ženy a chlapi stretávali takto na paračkách. Ženy chystali výbavu pre svoje céry a muži a mládenci po ťažkej celodennej práci radi medzi nich prišli a spolu sa zabávali až do bieleho rána. Hodí hłopiec popud w okno, pięknie sobie gra.
Chodí chłopiec poput w okno, pięknie sobie gra. Siedzi dziewca przy kołysce, płace narzeka. Siedzi dziewca przy kołysce, płace narzeka. Nie pła dziewca, nie narzeka, ja cię budu brał. Nie pła dziewca, nie narzeka, ja cię budu brał. Keď kukucka na nowy rok ci raz zakuka. Keď kukucka na nowy rok ci raz zakuka. Dziewczata parobcy idą. Sláva Ježišu Kristu. Sláva na veky Bohu. Přišli mi ešte trocha zohřeti, bo na palu taký veľký moroz. Poďte, poďte ďalej, zožite še. Sláva. Vitajte, vitajte. Vitajte, a teraz není. Nalidať sa parobkom, tým všetkým zohrijú. Juzidu, vitajte u nás. Muzeko, zahrajte do tanca, a te moja, potancovati. Rebríček klipov v dnešnom vydaní vyzerá nasledovne. Na 4. mieste sa umiestnila ľudová hudba Baločkári z Čierneho Balogu.
to nocka czas. Barabosy, czyżymyczki, do ładniczki zmaczasz. Na 3. mieste sa umiestnil mládežnícky orchester Igrici z Igramu pri Senci. Dnes ho uvidíme už po 3-krát a preto sa s ním rozlúčime. Leže sa
tohto miesta sa rozlúčime so ženskou speváckou skupinou Svinianka, Svinia pri Prešove. Nič vyše, dievčata, nestarajce, len vy svojom vienky zachovajce. A jak je to šumne pri sobaši, keď čelený vienek hlavu krášli. A jak je to šumne pri sobaši, keď čelený vienek hlavu krášli. Dnešná jedna pána prišahala, nebeská hudba jej v srdcu hrála. Andiel jej leliu v ruke niesie, a šetej panienke všetko breše. Andiel jej leliu v ruke niesie, a šetej panienke všetko breše. Pochválený Ježiš Kristus. Na veky, amen. Gazdyň, nevestu sme si priviedli, začepiť ju treba. Tá vitajce a ty, Haničko moja, tu sebe šumne šedni a po páteru som si všetko narichtovala. Čepec, čípku, čolko i galunek. Keď se budú čepiť, kúkaj do povaly, že mi dvojoceci čarné očka mali, že mi dvojoceci čarné očka mali. Čepce, že ju čepce do nového čepca. Bola šumná dziewka, budze i nevesta. Bola šumná dziewka, budze i nevesta. Pokúkaj, pihančo, nakoniec nadýšeň. Všetci starodávni, nepríde na myšeň. Všetci starodávni, nepríde na myšeň. Teraz je šumná nevesta a poriadne sa ten čepec pricáhli. Na jej trime na ledovým, keď će budze vykrúcať. Trime. Dievčatá, vy co tam postaváce? Šumne zoberce kolačiky a ponúknice, keď sme už Aničku tak šumne začepili. Bábia mi vešelo, muziko hraj a ty nevesto hýbaj do tanca. Ach Bože, jak to zle, zrobili me nevestečku jak náhle. Zrobili me nevestečku jak náhle. Nie tak mac, jak ocec, predali mi 4 boky na čepec. Predali mi 4 boky na čepec. I krávu, jalovu, kúpeli mi bielu chustku na hlavu. Kúpili mi bielu chustku na hlavu. I konia, i žrebca, kúpili mi galuneček do čepca. Kúpili mi galuneček do čepca. I korec, pšeničky, kúpili mi rancované čišmičky. Kúpili mi rancované čišmičky. Roman Bienik nás dnes pozýva k jednému z mála výrobcov ľudových hudobných nástrojov na Kysuciach. Donedávna sa o Kysuciach tradovalo, že sú z folklórneho hľadiska ešte pole neorané. To sa týka nielen výskumu ľudových piesní, ale aj výrobcov ľudových hudobných nástrojov. Nachádzame sa v Turzovke pred domom Bartolomeja Gernáta, v podstate jedného z mála výrobcov ľudových hudobných nástrojov na Kysuciach.
Pochádza z Krivian, rázovitej šarišskej obce. Začal už ako 5-ročný výrobou detských zvukových hračiek. Naučil sa to od starších bratov. Pred 40 rokmi sa presťahoval na Kysuce a začal tu vyrábať nástroje typické pre túto oblasť. Koncové píšťaly a trombity. Robí však väčšinu hudobných nástrojov, ktoré sa na Slovensku používajú. Píšťalky, trúby, gajdy a preňho najmilšie gajdice, ktoré ho viažú k rodnému východnému Slovensku. Nástroje, keď vyrábam, tak ich snažím sa vyrábať použitím čo najviac tradičné materiály, ktoré sa v tej oblasti, kde ten nástroj sa vyskytoval, sa nachádzajú. Preto na mojich nástrojov môžete vidieť jednoduchosť, použitie len materiálov prírodných, žiadna štilizácia, žiadna ozdoba, žiadna nejaká kombinácia s nejakými materiálmi novodobými. A môžem sa pochváliť, že som už vyrábal napríklad fujaru trombitu do Viedenského múzea. Pretože profesor, ktorý bol tu na návšteve a videl na výstave tie trombity, tak povedal, že aj u nich niekedy také fujary trombity by mohli byť, tak ma požiadal, aby som pre Viedenské múzeum vyrobil. Keď bola z Krivian folklórna skupina vo východnej, tak boli tam moji rodičia a dvaja bratia v tej skupine. No a práve tam hrali na tú gajdicu a doprevádzali tam tanec Ovčí zdých, ktorý stvárňoval môj otec. Tak toto ma zaviazalo, si myslím, to ja musím robiť aj toto. Tak odtedy som sa pustil do toho už na Kysuciach a robil som tie gajdice. A urobil som aj dvojgajdicu, čo to je veľmi ojedinelé. Ja by som mohol aj predviesť, ako sa na tom hrá, pretože mňa tie melódie bačovské vedia dojať až k slzom. Zahrám Ejde to tá ovečka, co predek vozila. Tá ovečka, co predek vodzila, dolu pod rubáňu, hej, dolu pod rubáňu, skala ju zabila. Tá gajdica asi bola najskôr vyrobená a potom ju až začali používať do gajd, keď niekto prišiel na to, že on by nemusel do nej fúkať priamo, ale tak spraví mech a do ňoho fúkať. Takže ten vývoj mohol byť asi taký. A ja som nechcel napodobňovať iných výrobcov, že ako oni robia gajdy, ale som chcel prichádzať na to, že ako to mohli niekedy robiť a prichádzať na to, že ako tie gajdy by mohli vyzerať a ako by sa na nich mohlo hrať. Takže ja som volil takýto postup, že spraviť čo najjednoduchšie gajdy, aby čo najľahšie sa dalo na nich hrať, aby zneli tak trošku ľubozvučne. Keď bola svadba v Krivianoch, tak keď aj neboli z rodiny, ale chceli mať na svadbe Gernatovcoch, bo oni šumne špívajú, a sa neopijú. Tak na to nemôžem zabudnúť. Tá veselosť a ten vzťah ku tej ľudovosti, zvlášť ku ľudovosti, ku nástrojom, ten mi zostal a ten je stále silný a ešte teraz si myslím, keď už som na dôchodku, ešte silný. Takže ja sa toho asi nezbavím. Ja tie nástroje budem asi vyrábať, kým budem žiť.
Ak ste sa zapojili do našej hitparády, môže sa na vás usmiať šťastie práve v nasledujúcom žrebovaní. Malý darček od nás získava Mária Draganovská, Prostejovská 15 Prešov. Srdečne blahoželáme. Ja už iba pripomeniem, že hlasy svojim obľúbeným klipom môžete posielať najneskôr do 20. apríla. Prvé miesto ste svojimi hlasmi prisúdili folklórnemu súboru Uzovčan z Uzoviec pri Prešove. Hej, Láci, taty ešte furt toto kolieso neopravil. Tam je už z Jurmáku doma. Neopravil, nie za sebe s tým rádi. A vy už popredali? Popredali sme všetko. Poďte do nás. Muzika už čeká, po tým rumáku, že ich zabavíme. Tak poďme. A vy, dzivky, co ste kúpeli? Valešky! Toto tam! Toto tam, pod oblačkom blízka. Mladý pán, kúparečku získa. Mladý pán, kúparečku získa. A vy, babi, co ste kúpeli? Ide! Zavešela kyďu na podbytý cínu. A poženuj, co vlečen na necenu. Tej kydy na dlane, z tej kydy spát. Tu kyďu do týždňa vyrazí prác. Tej kydy na dlane, z tej kydy spát. Tu kyďu do týždňa vyrazí prác. Nemám ja vraj rád Uzovských barókov. Môžem sebe kúpiť na juhách na stromkoch. Ja sebe tam kúpim za veľkú pšenici. Nebudze mi pariť v šarišskej stolici. A my vám kúpeli chustky! Ach, jaká ja na môj veru vyrosla. Chcem sebe za dražečku jak sosna. Chustka nová, kybetová na hlave. Co mi dali te uzovské veťare. A čaj ležaj! Chlapci sme chudobní, nemáme za čo. Sedí džepca pri kolesci, placená žeka. Ach Bože, jak to zle, zrobili me nevestečku jak nám. Keď zasadíme strom, ako by sme dávali najavo svoje miesto v krajine, svoje korene. Niečo, čo nás presahuje a pretrvá do budúcnosti. Ľudia a stromy od nepamäti patrili k sebe.
Keď si však sadáme na lavičku do jeho láskavého tieňa, aby sme sa osviežili jeho energiou, myslíme na to, že rokmi zmohutnie. Miesto preňho hľadajme tak, aby jedného dňa neohrozil našu strechu a susedom neprerástol ponad plot. Dovidenia. Víťazstve v Harelbeke si Peter Sagan brúsi zuby na ďalšie jarné klasiky, medzi nimi aj na slávne peklo severu, preteky Paríž-Roubaix. Ako si poradí s 260-kilometrovou traťou a dlhými úsekmi mačacích hlav? Nenechajte si újsť priamy prenos kráľovnej klasík Paríž-Roubaix. Dnes popoludní na Dvojke. Po olympiáde v Soči a pred majstrovstvami sveta je tu Euro Hockey Challenge. Výber trénera Vújtka v ňom hneď na úvod privíta atraktívneho súpera hviezdny tím Ruska. Sledujte zápas Slovensko-Rusko. Dnes o 16:50 na Dvojke. Rezervujte si 13 minút na kultúru. V pondelok literatúra, v utorok divadlo, v stredu vizuálne umenie a vo štvrtok hudba. Všetko o slovách, gestách, obrazoch a zvukoch. Umenie. Od pondelka do štvrtka o 21:30 na Dvojke. Ambulancia. Všetko o zdraví, liečbe a prevencii. Tentoraz na tému Keď sa otrhne rameno s doktorom Zdenkom Čunderlíkom. Ambulancia. V útorok večer na Dvojke. Športový rok z RTVS. Boj o titul v hokejovej extralige. Futbalová jar s Ligou majstrov. Majstrovstvá sveta v ľadovom hokeji v Minsku. Mesiac v znamení futbalových majstrovstiev sveta v Brazílii. A v lete neodmysliteľný